My v spoločnostiach Univerzál Maklerský dom, nadácia Keď potrebujete pomôcť a Finvia sme sa rozhodli podporiť knižku Ako sa Hanka naučila sporiť. Veríme, že vzdelávanie detí v oblasti financií už od útleho veku je kľúčové pre ich úspešný budúci život. Preto sme hrdí, že môžeme podporiť túto úžasnú iniciatívu. Poďme sa spolu pozrieť, kto stojí za týmto projektom. Moje meno je Lucia Risková a som maminou dvoch šikovných dievčatok Tamárky a Viktorky. Tamárka má 5 rokov, na základe nej vlastne vznikla aj tá knižka Ako sa Hanka naučila sporiť a 3-ročnej Viktorky, ktorá je láskavá, ale takisto je to šidielko. Študovala som na obchodnej akadémii, potom ekonomickú fakultu, 10 rokov už pôsobím v finančnom svete, čiže tie základy finančníctva mám asi v krvi. A som veľmi rada, že od toho, ako som vlastne skúmala celý ten čas čísla, ako s nimi som stále v kontakte, tak vlastne to vyplynulo až do toho, že som napísala knižku Ako sa Hanka naučila sporiť. Knižku ako takú samotnú som napísala aj ja. Pomohla mi veľmi editorka Zuzka Kovačová-Švecová, ktorá ma ako vlastne prvú autorku veľmi dobre smerovala, dala mi cenné rady. A čo sa týka ilustrácií, ilustrácie nakreslila veľmi šikovná talentovaná Ivetka Malá, ktorá dala vlastne tvár celej Hanke a dala tomu dielu vlastne dušu ako takú. A vlastne knižka Ako sa Hanka naučila sporiť je prvým dielom projektu Bystré deti. Je to projekt, ktorý sa zameriava na finančné vzdelávanie detí a podpora vlastne finančnej gramotnosti u detí. Projekt Bystré deti mám spoločne s manželom, keďže manžel vlastne taký vizionár a stratég, tak nechcel ten projekt nechať iba pri jednej knižke, ale teda sme si kvázi vyrobili tretie dieťa a názvom projektu Bystré deti. Ako naučiť deti sporiť? Jednoducho. Prečítať si knižku Ako sa Hanka naučila sporiť, porozprávať sa spoločne s deťmi o nej, vyťažiť z nej maximum a vďaka tejto knižke a putému príbehu, kde hlavnou hrdinkou je 5-ročná Hanka, deti pochopia, ako si správne sporiť do malej pokladničky, to je tá, z ktorej vlastne si môžu plniť malé sny, hráčky, zmrzlinu, sladkosti a drobnosti a potom takisto sporiť do veľkej pokladničky a tá veľká pokladnička je trošku dôležitejšia, vlastne slúži na to, aby si deti v dospelosti splnili svoj veľký sen. Napríklad rozbeh vlastného podnikania, alebo zriadenie ateliéru, alebo presťahovanie sa možno do svojej obľúbenej krajiny. S pomocou veľkej pokladničky viete deťom ukázať, ako ich peniaze môžu rásť. To znamená, ako im tam môže vlastne pribúdať úrok. My už u Tamárky máme také pravidlo, že tá veľká pokladnička je určená teda na jej veľký dospelácky sen a už teraz dostáva vreckové a vie presne, čo má s tým peniazmi spraviť. To znamená, že polovicu peniazy sa odloží do malej pokladničky, druhú polovicu peniazy do veľkej pokladničky. Do tej veľkej pokladničky každý mesiac dávame úrok. S manželom sa dohodli, že ten úrok bude vo výške 12% ročne, to znamená, že to bude 1% mesačne. Čiže ak to má napríklad 20 eur nasporené, tak je tam vlastne dáme vždy 1% z tejto sumy. Čiže už takto viete deťom ukázať, ako funguje investovanie, ako funguje úrok, nie ako celkovo, ako komplikovanie, keď výpočty vlastne fungujú, ale to, že tieto slová a pojmy existujú a je väčšia pravdepodobnosť, že sa ich nebudú v dospelosti báť a budú ich brať ako normálnu súčasť svojho života. Je v podstate jedno, kedy začnete s finančnou výchovou vašich detí. Najpodstatnejšie určite začať. A iba taká odborná rada, už deti v predškolskom veku dokážu pochopiť, ako funguje finančný svet a dokážu si osvojiť také tie základné finančné pojmy a finančné princípy, čiže určite to neodkladajte a začnite čím skôr. Deti môžu týmto projektom získať naozaj veľa. Naučia sa, ako rozumne hospodáriť s peniazmi, ako si plniť malé a veľké sny. Je to podpora v ich šťastnejší život, keďže tá veľká pokladnička môže reálne slúžiť na to, že si splnia ten svoj veľký dospelácky sen, napríklad si kúpia zubárske kreslo alebo zariadia ateliér alebo sa presťahujú do Talianska a peniaze z veľkej pokladničky naozaj môžu pomôcť na to, aby tento sen začali žiť. Taktiež na to budú seba dôveru vo finančnom svete, to znamená, že sa budú lepšie vedieť rozhodovať v tých finančných rozhodnutiach, ktoré ich budú čakať v dospelom živote. Knižka naozaj pre mňa znamená veľa, venovalo sa veľa energie a času, aby to nebolo iba takom kvázi suchom finančnom pojme, aké je sporenie, ale aby tam bolo cítiť rodinu, rodinné hodnoty, etické správanie, motá a citáty. A vlastne bol tam priestor porozprávať sa o tom s vašimi deťmi. A preto som nesmierne rada, že rovnako Finvia a takisto aj Univerzál Maklerský dom s nadáciou Keď potrebujete pomôcť, sa rozhodli podporiť tento projekt a rozvíjať u detí finančnú gramotnosť od ich útleho veku.